Že, paráda, že vraj. Ale vraj tým bolo. Sa schovávaj, schovávaj sa. Ty koko, to bol dobrý. Aj, Kika, ty si sranická. Treba bude mať radosť už, že budeš potom blízka. To sa za mami naučíš? Ale ja som dobrá. Hej, dobrá si, dobrá si. Máš dobrý hlas. Ale ozaj. Ozaj. Nie je trpezlivá, zlatá. Váda.